spotrebiče do domácnosti. Predpokladám, že Petra sa poteší, keď toto prinesieš domov. Poteší, to už bude druhá. To už bude druhá... Ja som myslím, že manželka... To už bude druhá manželka, čo sa poteší. Ale to bude Mička, bude druhá. Dobre. No a? Alebo niekomu urobíte radosť, niekto z, povedzme, blízkych bude mať svádbu a tak krásny dar budete mať už nachystaný. Ja si myslím, že Mička sa v domácnosti nestratí, rovnako ako som presvedčený, že ty sa, Juraj, nestratíš pri hre, ktorú všetci máme veľmi radi a volá sa Horolezec. Princíp hry Horolezec je veľmi jednoduchý. Mladenec Austyrol chce vyliesť teda na vrchol hory, má pred sebou 25 krokov, predstavuje to 25 eur tolerancie smerom hore alebo smerom dole. O toľko sa môžeš pomýliť pri tipovaní ceny týchto troch vecí, ktoré sme tu pre teba pripravili. A je tu digitálna detská opatrovateľka Motorola. Ďalej je tu odšťavovač Ronson. Zaručene prinesie vitamínový zážitok do domácnosti. A je tu aj elektrická čítačka kníh Amazon Kindle. Začneme detskou opatrovateľkou. Nesmierne užitočný pomocník pri malom dieťatku. 36 eur. Je cena 36 eur za túto detskú opatrovateľku Motorola správna? Blbý zvuk, zvykneš si. Môže byť, nie? Dobre. Teraz odhalíme, aká je naozajstná cena tejto opatrovateľky. Edy? Pozor, na nechtíky. 39 eur. Zbavili sme sa 3 eur, nevadí. Ešte stále je 22 k dispozícii. Odšťavovač. Ronson. Koľko môže stáť odšťavovač Ronson? 45. 45. Ukázal na svoje šťastné číslo, ktoré Juraja posunulo do hry. Nechávame 45. Nie je to málo? 45? Dobre, pýtaj, ja neviem, koľko stojí. Ani ja. Fajn, 45 eur. Nechávame 45. Je cena 45 eur za odšťavovač Ronson správna? Hovoril som, zvykneš si. Anton Austyrol? No poď, Tonko. Poď, môj zlatý. Kom. Rozbehol nejako. Počúvaj, ten šlape hore. Halt! On na nemecké pokyny reaguje iba. Halt! Halt! No, keď som sa pýtal, či to nie je málo, tak asi som predsa len mal pravdu, lebo zrejme menej ako 20 eur stáť nebude. 45 si typoval ty. 60. Anton Austyrol prebehol 22 eur. Len tak zasvišťalo. Lebo išiel mimoriadne rýchlo, videli ste. Aká je skutočná cena tohto odšťavovača? Správna cena odšťavovača Ronson je